Dobre, už je to nejaký ten piatok, keď sme naposledy hovorili o replikách a katanách, čo máme na našom e-shope. Prišli nám nejaké nové a blížia sa Vianoce a každého človeka poteší nejaký meč alebo katana, tak sa poďme na to pozrieť. Máme tu katanu z Elden Ringu, taktiež ponovom už máme aj Nodachi verziu, hej, čiže vlastne dlhšia katana, laicky povedané. Taktiež katany z Demon Slayeru, máme ho dosť viacej, ale na ukážku tu máme len jednu. Potom dve novinky zo Sekira, táto červená katana zo Sekira je moja najľúbenejšia replika momentálne, čo máme na trhu. Potom naskladnili sme konečné Devil May Cry 5, hej, Virgilovú katanu. Potom Metal Gear Rising, úplne novinka, tá je tiež úplne nádherná, dokonca to má aj spúšť. Potom samozrejme nejaké repliky z Naruta, z One Pieceu, tento napríklad nádherný Mihalkov Yoru meč. Potom najpredávanejší meč, čo máme z Andúril z Pána prstenov, čo nemôže chýbať zbierka žiadneho Pána prstena fanúšika. A potom samozrejme nejaké Witcher meče a Witcher dagere. No a samozrejme si všimnete, že na e-shope máme väčšinou tieto repliky na objednávku, ale nemusíte sa báť, ak ich dodávateľ má naskladné a objednáte ich do 15. decembra, tak vám úplne v pohode prídu až do Vianoc. Čiže to je cool. Vidíme sa. Čau.